100% slovenský, to má byť nejaká záruka? Samozrejme. Ale prosím ťa, to je len marketing. Nacepia tam nálepku so slovenskou vlajkou a hneď to ľudia kupujú. Pozri, no hlavne je čerstvý, hej? Necestuje týždeň cez pol planéty. A pozri, nemá žiadne Ečka. No, takže do dvoch nie je pokazený. Z čerstvého slovenského mlieka. A v čom je slovenské mlieko lepšie od takého maďarského? Tak hlavne podporím slovenských farmárov, nie? Podporím tých, ktorí sú lepší. A to sú ktorí? Tak máme otvorený trh. Dneska sa obchoduje s celým svetom. No dobré, ale už vidím takého Francúza, ako si kupuje slovenský syr. A to je vlastne pravda. No. Taký oštepok by sa asi k šatu Petrus moc nehodil, čo? A taký Camembert. Grý bez láku ti chutí, čo? No áno, lebo to je fantastická medzinárodná kombinácia. Ale ja poznám ešte lepšiu. Akú? Francúzsky bosk s krásnou zrejúcou Slovenkou. Zrejúcou. Iba krásnou.